Zázraky sa predsa len dejú. A dejú sa aj v dnešnej dobe, pretože Boh sa nezmenil a je stále ten istý. Nedajú sa poprieť ani vyvrátiť, pretože sú reálne a autentické. Boh je Bohom divov a zázrakov bez ohľadu na to, či tomu veríme. Čo to vlastne zázrak je? Ako sa môže udiať? A môže sa stať aj nám? Aký pohľad máte na Boha vy? Vitajte v dnešnej 20 minútovke. O zázrakoch sa budem rozprávať s pastorom Henry Hinom. Henry, vitaj opäť na Slovensku a v našom štúdiu. Som veľmi šťastný, že tu môžem byť. Som veľmi požehnaný, že môžem znova byť na Slovensku. A veľmi si to užívam, že môžem byť znova vo východnej Európe, v tejto nádhernej krajine, prekrásnej krajine na Slovensku. A viem, že Boh tu robí veľké veci. A my sme vždy veľmi radi, keď ťa vidíme. A sme radi, keď prídeš aj do nášho štúdia. Našou dnešnou témou budú zázraky. Je to bežné? Bežná biblická téma? Zázraky sú vždy spojené s tým nemožným, s Bohom. Biblia hovorí, že nič nie je nemožné s Pánom. Takže zázraky to nie je nič výnimočné s Bohom, ale sú výnimočné pri človeku. To, čo je prirodzene nemožné, tak v tom Boh robí zázraky s tým nadprirodzeným, aby ukázal svoju moc. Nadprirodzene. Aj Biblia je plná zázrakov. A ja verím, že ten istý Boh, ktorý robil zázraky v Biblii, je tým istým Bohom, ktorý urobí zázraky pre nás. A aj pre tých, ktorí nás pozerajú. Pretože my slúžime Bohu, Bohu zázrakov. To som sa chcel pekne opýtať, dobre si mi nadhodil. V Biblii čítame veľké zázraky. Rozdelenie mora, skriesenie Lazara, stvorenie sveta. Veľké zázraky to boli kedysi. Dejú sa aj dnes takéto veľké zázraky, alebo už nič väčšie sedieť nemôže? Toto je veľká otázka, pretože mnoho ľudí spochybňuje to, že Boh dokáže robiť zázraky. Také, ako robil v minulosti. Myslia si, aj niektorí ľudia si myslia, že keď človek ide do neba, tak potom zázraky skončia. Napríklad, keď apoštoli zomreli, tak zázraky sa už nediali, alebo keď Mojžiš odišiel a zomrel, že už sa skončili všetky zázraky. Ale Biblia je úplne jasná. A ja už slúžim Bohu a čítam svoju Bibliu viac ako 45 rokov. A osobne vám poviem, to, čo ja verím, moja viera, je, že Boh je schopný urobiť oveľa viac nad všetko, nad to, čo vieme alebo čo si myslíme. A Boh je stále ten istý. Biblia nám hovorí v Židom, že Ježíš je ten istý včera, dnes i na veky. Tomuto vyučuje Biblia. A to, čo Božie slovo hovorí, tak v to ja verím. A zázraky, tie sa dejú aj pre mňa, pretože aj ja som ich veľakrát zažil. A pre mňa je absolútne nepodstatné, či niekto neverí v zázraky. Pre mňa na prvom mieste je Božie slovo a na druhom mieste sú moje skúsenosti. A nikto nám nemôže zobrať to, čo sme prežili s Bohom, tie skúsenosti. A ja som videl zázraky. Mnoho zázrakov. V mojom živote, v mojej rodine. Absolútne. Aj v službe, aj v osobnom živote. Je to presne tak, ako si povedal, niektorí ľudia ani neveria, že Boh dokáže urobiť zázraky. V takého Boha neveria. Je to úplne normálne, že takýmto spôsobom ľudia rozmýšľajú, pretože viera je veľká požiadavka na to, aby sme verili Bohu a Jeho slovu. Aby sme verili v to, čo Biblia hovorí. A v našej spoločnosti máme taký systém neveri, ktorý hovorí, že neuverím, kým neuvidím. Ale podstata viery v tom duchovnom je, že veríme, aj keď nevidíme.
Prirodzene to chceš vidieť, aby si tomu veril. Ale duchovne musíš najprv veriť a potom to uvidíš. Uh-huh. A tak ja neodsudzujem ľudí. Ja keď som odovzdal svoj život Ježišovi, tak som videl zázraky prvý týždeň potom, čo som odovzdal svoj život Ježišovi. Bol som mladý, 19-ročný človek, keď som videl zázraky. Ja som ešte nepoznal Bibliu, ale videl som zázraky, skutočné zázraky. Ako boli ľudia uzdravovaní a ja som išiel domov a rozmýšľal som, wow. A čo to urobilo je, že to vytvorilo vieru v mojom srdci. A keď som videl, ako Boh robí niečo pre niekoho, tak som si hneď pomyslel, že to môže urobiť aj pre mňa. Takže zázraky samé o sebe vytvárajú vieru, že človek vie veriť Bohu sám za seba. A dnes muži ani ženy neveria možno tak veľa, ale toto nemení Božie slovo. Nemení to ani Boha, pretože Boh sa nemení na základe toho, čo človek vidí alebo nevidí. Boh je stále Bohom a robí veľké zázraky. Ak ešte môžem dodať predtým, ako sa posunieme k ďalšej otázke, v mnohých krajinách nemajú prístup k liekom, ku doktorom, nemajú prístup k tomu, k čomu my prístup máme. Nemajú tak rýchlo dostupné lieky, a tak nemajú na výber. A toto sú jedny z miest, kde vidíme, že sa dejú zázraky. Pretože tam nemajú lieky, nemajú tam prístup k tomu, k čomu my máme prístup. Raz som navštívil miesto, ktoré sa nazýva Musiny, v severnom Ontáriu v Kanade, a ľudia prišli na svojom kanoe. Viete, Indiáni prišli na svojich kanoe. A oni nemali žiadne lieky, žiadnych doktorov. Viete, nemali prístup taký, ako máme my. Že máme lekáreň na každom rohu. A títo ľudia prišli, pretože nemali inú možnosť. A oni verili a ja som videl zázraky. Pretože verili Bohu. A je veľmi dôležité pre nás, aby sme pochopili, že Boh miluje ľudí. A on robí zázraky, pretože miluje ľudí. On miloval aj Izraelitov, svoj ľud, a ukázal im zázraky, aby mu mohli veriť a uctievať ho. Takže zázraky tu nie sú len preto, aby Boh sám seba dokázal, ale sú tu pre nás, aby sme ho poznali, že on je Boh, ktorý je Bohom moci, lebo on je mocný. Presne to som chcel opýtať. Prečo sa zázraky vôbec dejú? Pretože Boh miluje ľudí. On urobil zázrak pre moju ženu. Naposledy som o tom hovoril, keď sme tu boli. Boh urobil zázraky pre ľudí a stále chce robiť. Čo sa týka zázrakov, uzdravenia, zázrak je niečo, čo si nevyžaduje nejakú ľudskú snahu. Žiadnu ľudskú schopnosť. My vieme, že to nedokážeme urobiť. Ale keď Boh urobí zázrak, tak ukazuje samého seba, svoju lásku, svoje milosrdenstvo, to, že sa stará. On poslal aj chlieb z neba. Keď sa ľud Izraela sťažoval, reptal ohľadne toho, že sa radšej vráti do Egypta, aby mali stejky. Ale Boh povedal Mojžišovi, že ľudia si sťažujú a Boh poslal chlieb vo vyhnanstve a poslal aj vodu na púšti. A my vidíme zázraky v celej Biblii a toto je všetko spojené s Božou láskou, s Božím charakterom, aj s Božou cestou. A toto je niečo, kde ja verím, sa zmenil môj život. Viete, Židia vždy hľadajú znamenia.
Gréci zase hľadajú slova. A v Biblii Boh ukázal Židom tie znamenia zázrakov. A znamenia a divy ich nasledovali. Hovorí Biblia. Koho nasledovali? Človeka, ľudské osoby. A to preto, že verili. A Boh vždy učiní. A urobí to pre svoju lásku. Jeho lásku pre nás. Spomínal si, že keď si mal 19 rokov, tak si videl veľmi veľa zázrakov. A predpokladám, že táto skúsenosť zmenila tvoj celkový pohľad na Boha a presvedčilo ťa to, že zázraky sa predsa len dejú. Áno, áno. Ja som odovzdal svoj život Ježišovi. A mal som 19 rokov. Bol som na drogách a nebol som dobrým človekom. A nežil som kresťanský životný štýl. Pracoval som v nočnom klube. A nebol som, ako to povedať, takým úprimným človekom. A ja som odovzdal svoj život Ježišovi ako skutok viery preto, aby on zmenil môj život. A išiel som na jednu bohoslužbu. A v ten večer to bola prvá bohoslužba, na ktorú som kedy šiel. Pondelok večer. A bola tam pani, ktorá mala svoju ruku pokrútenú. Jej ruka bola taká pokrútená. A služobník povedal, chyťte sa za ruky. A tak som chytil za ruku túto starú pani, ktorej ruky boli pokrútené. A keď som to urobil, tak v ten večer Boh uzdravil ruku tejto ženy v mojej ruke. A ja som zostal v šoku a v úžase, pretože to bol prvýkrát, čo som videl takúto ruku pokrútenú s artritídou, ako bola vystretá, narovnaná, cítil som tie kosti. A mal som 19 rokov, bol som mladý. Ale videl som to. A to zmenilo môj život. Po tej bohoslužbe som šiel domov a nedokázal som zaspať. Moja myseľ bola plná toho, čo sa práve stalo. Ale viem, že moja viera začala, veril som Bohu, že toto sa udialo. A ja verím, že Boh chce toto urobiť pre ľudí. On sa stará, či tu je uzdravenie a taký zázrak urobí to. My mnohokrát musíme len mu dovoliť a dôverovať mu. Vložiť svoju dôveru do neho. Nevkladaj svoju dôveru do zázraku. A taktiež nevkladaj svoju vieru a dôveru do svojho poznania. Pretože viete, Biblia hovorí, nádej sa na Hospodina a nespoliehaj sa na svoju vlastnú rozumnosť, ale vo všetkých svojich cestách ho spoznávaj. A apoštol Pavol povedal, neprichádzam k vám so slovami, s poznaním, s múdrosťou, alebo s nejakými veľmi peknými slovami, ale prichádzam k vám s mocou a jej demonstráciou. Boh chce ukázať svoju moc. A keď som ja videl tento zázrak, tak som si uvedomil, že Boh je skutočný. A Boh to urobí aj pre teba. Samozrejme, tomu verím. Nie každý bude veriť tomu, čo hovorím. Samozrejme, že nie. Ani neočakávam každého, aby tomu veril. Ale to nemení to, čo ja verím. A to, čo Boh urobil, robí a to, čo urobí, to vôbec nemení. Raz mi niekto povedal, že ty nie si z Izraela. Povedal som, OK, no však je úplne jedno, čo si ľudia myslia. Pretože viete, ja viem, odkiaľ pochádzam. Alebo povedia, ty nie si Henry, ale to je jedno, či tomu veria alebo nie. Je to nepodstatné, pretože ja viem. A viera je to, že viem, že Ježíš, on zomrel na kríži,
a bol bičovaný 39 krát na svojom chrbte. Zbičovaný. A v Izajašovi 53 je napísané, že jeho ranami my sme uzdravení. Takže pred 2000 rokmi ľudia boli uzdravovaní. A telo Kristovo, to bolo súčasťou daru tela Kristovho. A dnes niektorí neveria, že on uzdravuje. A čo to znamená? Že sú dve tela? Alebo jedno telo? To by znamenalo, že kresťania prvej cirkvi to je iné telo ako teraz. Ale ja tomu neverím. Ja verím, že my sme telo Kristovo. To isté telo. Peter, Pavol, Ján, Jakub. Tá raná cirkev. Telo Kristovo je to isté. Telo Kristovo sa vôbec nemení. A je to preto, že Ježiš uzdravil to prvé telo. Preto dokáže uzdraviť aj celé telo. A on zomrel za naše spasenie a za naše uzdravenie. Skrze vieru sme spasení a skrze vieru sme uzdravení. A ak nemáme vieru, aj napriek tomu nás miluje. Stále nás uzdravuje. A to je úžasné. On ťa stále miluje a uzdravuje ťa. Je to úplne šialené všakže, že Boh stále uzdravuje. Akékoľvek náboženstvo dokonca uzdravuje aj takých, ktorí v Neho ani neveria. A to všetko pre svoju lásku. Niektorým taký ďalší argument je, pokiaľ neuvidím, zázrak neuverím. Tak to budú potom musieť vidieť. A len sa pozri dookola. Aj ty si to povedal predtým, že Boh stvoril zem a niekedy ja len tak pozerám na hviezdy a pomyslím si, wow, aký zázrak. A rozmýšľam o tom, čo všetko Boh stvoril. Viete, taký môj posledný záver, posledný názor, ktorý mám, keď ľudia argumentujú o zázrakoch a ľudia povedia, no a čo toto, ja to chcem vidieť. Nemôžeš sa hádať s ľuďmi, ktorí nechcú ani vidieť. Pretože stačí len otvoriť oči. Lebo aj keby mŕtvi stali z mŕtvych, neuveria. Viete, keď ideš von, teraz sa pozerám napríklad na teba. A pomyslím si, tie oči. Ten mozog. Toto telo. Tá schopnosť dýchať. Ty dýchaš, dýchaš. To je proste zázrak. Že vôbec dýchaš. V Taliansku bol starší pán počas covidu. A ležal v nemocnici s covidom. A doktori prišli sa na neho pozrieť, on bol starší pán, mal 95 rokov a bojoval s covidom. A doktor prišiel do nemocnice a tento starý muž mu povedal, tomuto doktorovi, že mám zázrak. A doktor sa spýtal, čo tým myslíte? A on povedal, stále dýcham. Zázrak mnohokrát je, že vôbec dýchaš. To je zázrak. Že my môžeme vidieť, môžeme dýchať. To nemôžeme povedať, že nie je to zázrak. Toto je zázrak. Takže pozri sa do zrkadla, pozri sa na hviezdy, pozri sa na stromy. Zázraky sú okolo teba. Aký je najväčší zázrak, ktorý sa môže udieť? Najväčší zázrak zo všetkých zázrakov je, keď som odovzdal svoj život Ježišovi Kristovi. Ten zázrak spasenia je najväčším zázrakom. Toto je niečo, čo som počul a niečo, v čom mám aj skúsenosti. Takže najväčší zázrak je, keď dáš svoj život Ježišovi Kristovi. To je zázrak číslo 1.
A v toto verím. Čo je na tom také dôležité to v tom obrátení, v tom spasení, znovuzrodení? Biblia hovorí, keď človek uverí v svojom srdci a prehlási svojimi ústami, že Ježiš Kristus je Boží syn, bude spasený. Poprvé je dôležité uvedomiť si, že sme hriešnikmi. Sme hriešnikmi. Adam a Eva sa hrešili a kvôli ich hriechu som aj ja hriešnikom. Ježiš Kristus je spravodlivý a kvôli jeho spravodlivosti môžem byť ja spravodlivý. Skrze jedného človeka som zlyhal a skrze jedného Krista som zachránený. Odmenou za hriech je smrť a darom Božím je spasenie, je to dar. Dar je niečo, na čom nemusíš pracovať. Ak pracuješ, dostaneš nejakú mzdu, nejakú odmenu, ale za spasenie, za to si nezaplatíš. Je to dar zadarmo. Len ver Pánovi Ježišovi Kristovi a daj mu svoj život. A žiadaj Pána, aby ti odpustil všetky tvoje hriechy, pretože zomrel za teba aj za mňa. On je spravodlivý, aby ti odpustil. A keď ho prosíš, rovnako ako aj ja som ho poprosil. Ježiš, chcem ťa poznať, príď do môjho srdca. Odpusti mi moje hriechy. Ja verím, že si zomrel na kríži. A ja verím, že na tretí deň si vstal z mŕtvych. A prosím ťa, aby si bol mojim záchrancom a mojim pánom. A ja chcem byť znovu narodený. Amen. Amen. A na záver nás prosím ťa pozbuď, aké najväčšie zázraky si videl ty osobne? Najväčšie zázraky, ktoré som videl, sú od hlavy až po pety. Videl som ľudí paralizovaných, úplne paralizovaných a ich nohy ožili. Videl som hluchých ľudí od narodenia a Boh ich uzdravil. Videl som skutočne slepé oči, ako videli. A videl som ľudí s dokrútenou chrbticou a ich chrbtica sa narovnala. Videl som nádory, ako boli uzdravené. A keby si sa ma spýtal, že aký najväčší zázrak som videl, je ich tak veľa, lebo Boh nie je Bohom zázraku, ale Bohom zázrakov. A to všetko sa deje v mene Ježiš. Všetko sa to deje v mene Ježiš, pretože Ježiš je ten jediný a je jediná cesta. Henry, ďakujem veľmi pekne za tvoj čas a teším sa na naše ďalšie stretnutie. Ďakujem, Boh vám žehnaj a Boh žehnaj Slovensku. Hosťom dnešnej 20 minútovky bol pastor Henry Hinn. Ďakujeme vám za vašu priazeň, za vašu podporu. Ďakujeme, že ste s nami každý týždeň a že ste súčasťou a partnermi tohto projektu, pretože vďaka vám a vašim darom sa vie dobrá správa dostávať tam, kde je to potrebné. Buďme vďační za dni, ktoré žijeme, ale majte na pamäti, že najlepšie dni sú stále iba pred vami.